Vítajte pri ďalšom Na telo plus, tentoraz o migrácii, o krízovej situácii na detských pohotovostiach, aj o výrokoch Milana Majerského o LGBTI. Našimi hostiami sú totiž František Mikloško z KDA. Dobrý deň. Dobrý deň. Jana Vito-Ciganíková za SAS. Pekný dobrý deň. Prajem. A Tomáš Taraba za SNS. Tak dobrý deň. Ďakujem pekne. Začneme témou migrácie, keďže tej sa momentálne v podstate všetci politici venujú bez rozdielu, s tým, že tam majú na to samozrejme rôzne názory a má byť aj mimoriadna schôdza parlamentu k tomu. A toto k tým zvýšeným počtom ľudí, prichádzajúcich z juhu, hovorí prezidentka. To množstvo migrantov, ktoré máme my na Slovensku, bolo predtým v Maďarsku a faktom je, že sa k nám dostávajú bez akýchkoľvek problémov. Dokonca pre mňa prekvapujúce, že Maďarsko pristúpilo k tomu, že prevádzačov, ktorí na tom zarábajú, na prevádzaní ľudí, boli prepustení na slobodu a to opakovanie. Pán Taraba, začnem túto tému vami, lebo vaša strana často chváli Viktora Orbána a hovorí, že po voľbách sa chce v mnohom inšpirovať tým, ako on koná v Maďarsku. Ako vnímate tento maďarský krok, že vlastne prepustili 1468 ľudí odsúdených za pašovanie ľudí? Ja si myslím, že celkovo ich prepustili 2200 v troch várkach. Ja som volal do Maďarska, som si preveroval túto informáciu. Realita je taká, že tí prevádzači si poväčšine odpíkali 2/3 trestov vo väzniciach, ktoré mali preplnené. To znamená, že je to aj odpoveď na to, že Maďarsko bez pomoci Európskej únie ako nárazníkový štát s touto migračnou krízou sám o sebe nevie nič urobiť, tak ako Grécko. To znamená, že ja len som taký v rozpakoch, že prečo Európska únia dokáže napríklad vytvoriť fond 12 miliard na vyzbrojovanie Ukrajiny a nevie zabezpečiť vonkajšiu ochranu hraníc. Vy ste zachválili, že ste volali do Maďarska, ja som to zachytil, ale to, čo vám povedali, že majú preplnené väznice, tak to ste nemuseli volať do Maďarska, to je 2 týždne stará informácia. V agentúrach sa to objavilo s tým, že teda ten Brusel, na ktorý nadávate, tak im vyčíta práve tento krok, že je to porušenie európskych smeríc. To vám neprekáža, že vlastne týmto krokom je poškodené Slovensko a máme to témou kampane? No práve tento, keď je rozpráva aj pani prezidentka, že to je európsky problém, aby som od Bruselu očakával, že vyčlení fondy napríklad pre štáty, aké Slovensko a Maďarsko, vzhľadom na realitu, že Maďari dnes boli sankcionovaní, že majú preplnené väznice, tak potom, keď urobia B, že ľudia, ktorí 2/3 trestov si odpíkajú, tak ich pustia. Mimochodom, tí prevádzači boli mimo štátnosti Európskej únie, to znamená povedčenie už o Srbov, Kosovčanov, podobne o nich vyhostili mimo Európskej únie. Takže táto kríza ako taká sa nedá pripísať tomu, že niekto bol pustený z väznice a prešiel na územie Slovenskej republiky. To je naša verzia. Je tam ale skôr ide o to, že tí prevádzači prevádzajú tých ľudí. Veď, ale tak keď sa ocitajú v našom priestore. Veď, a práve preto, keď tí prevádzači sa dostali a boli vyhostení mimo Európsku úniu, tak logika veci je, že mala by byť spoločná iniciatíva na ochranu tých maďarských hraníc a Maďari už dlhodobejšie hovoria, že to nezvládajú. To znamená, ja som očakával skôr, že Nemci, Francúzi a podobne prídu na pomoc na ochranu tejto južnej hranice v Maďarsku. Pokiaľ sa toto neudeje, že ochrana vonkajších hraníc Európskej únie sa stane prinajmenšou takou prioritou, ako je vyzbrojenie Ukrajiny, no tak sa nepohneme v tejto veci. Ja len pripomínam, že agentúra Frontex samozrejme rieši aj ano, financovanie tejto ochrany. Hraníc sú tam aj slovenskí policajti a sú tam aj českí. Pán Mikloško, vy nie ste v parlamente ako KDH. Čo by ste s tým robili v prípade, že by ste sa do neho dostali? V prvom rade chcem povedať, že je všeobecne známe, že Viktor Orbán a Robert Fico sú spojenci. Že Viktor Orbán si želá, aby sa Robert Fico dostal k moci. Či ja bez toho, aby som musel konšpirovať, mi je jasné, že 4 týždne pred voľbami vyvolať, povedal by som, istý chaos v krajine, je veľmi, veľmi výhodné preto, aby tu začali ľudia volať po pevnej ruke, ktorú dnes predstavuje Robert Fico. Čiže to, že oni sem takto spontánne prišli, že maďarská vláda tomu napomáha, ako ste povedali, to je vec, o ktorej treba povedať, že táto vláda nie je schopná to rýchlo riešiť. Len aby sme si vyjasnili, že toto nie je nejaká nová záležitosť, to je aprílové prepustenie, pokiaľ viem. Ale takže v týchto chvíľach to dobudlo taký charakter, že to proste zasahuje do volebnej kampane, čo sa ukazuje nakoniec, komu to vyhovuje, že smrť žiada mimoriadnu schôdzu kvôli tomu. Ja viem, či to nie sú konšpirácie, ktoré neviete ako dokázať. Spojenectvo Viktora Orbána a Roberta Fica je všeobecná známa vec. Všeobecne známa vec. Pani Ciganíková, vy chcete posielať armádu na hranice. To si máme ako predstaviť, že vlastne celá slovensko-maďarská hranica, ktorá je veľmi dlhá, tak bude obkolesená našou armádou? Určite nie. Tam to si predstavte ako výpomoc tam, kde nebude vedieť pomôcť polícia. Ale poviem aj podrobnejšie, ale veľmi rada by som reagovala možno aj na pánov. Napriek tomu, že súhlasím s pánom Mikloškom, že tá situácia vyzerá všeliak podozrivo, aj teda s pani prezidentkou, že naozaj to nahráva Robertovi Ficovi. Napriek tomu, že som videla na Facebooku Tomáša Tarabu informáciu o tom, že vlastne to organizuje Čaputová a Orbán, aby ja neviem vlastne prečo, tak jedno ako
výsledok tu máme, tí ľudia tu sú a treba to nejakým spôsobom riešiť. Toto, aby sme si vyjasnili, pán Taraba vytvrdí, že pani Čaputová s pánom Orbánom to organizuje. Ja prvýkrát počujem, že ten taký status, tak mi ho ukážte. Keby len to, máte tam video, kde hovoríte, že, nie, že nie, toto nie, ho je progresívny púč Orbána Čaputová, neviem, tak ja už ako, no, takto. No moment, tak dovolíte, pán Taraba, že budete to môžete. Tak skúsme si toto vysvetliť a potom môžeme ísť obsahovať ďalej, takže vysvetlíme si teda video pána Tarabu, v ktorom tvrdíte, že teda tvrdí, že pani Čaputová to organizuje. To tvrdíte? Nie. To video, keby sme si o to pustili, ja hovorím, že Slovensko je vystavené bezprecedentnej migračnej vlne, čo je fakt. Druhý faktor je, že nemáme napríklad Arabčinárov na území Slovenska, ktorí by vedeli identifikovať podľa dialektu, či ten človek je zo Sýrie, keď tvrdí, lebo to je dneska garancia, keď poviete, že ste zo Sýrie, že tu môžete zostať. To je druhý fakt, čo hovorím. A tretí fakt, čo hovorím, že progresívno-liberálna politická línia je v Európe nemá problém s masívnou migráciou, pretože je to ich koncept multikultúrnej spoločnosti, ktorá mne sa nepáči. To znamená, toto som povedal. Ja som netvrdíš, že to organizujú. No už vonkoncom nejakého Orbána som ani nespomenul, lebo však ona nie je liberálny politik, však to ste povedali. Áno, prepáčte, jasne. A druhá vec, podľa mňa, či pani Čaputová, tiež som, ja som povedal, že pán Hamran niekoná v tejto veci. Ďakujem veľmi pekne. Pán Taraba to samozrejme natáča v spojitosti s migrantami, ktorí máme vo Veľkom Krtiši a spomína tam pani Čaputovú a pána Odora. Ja sa veľmi ospravedlňujem tým, že sme sa rozprávali predtým o pánovi Orbánovi, tak moja chyba. Ale bez ohľadu na to, že či je to tak alebo tak a ľudia sa teraz o tom vonku bavia a rozoberajú to, výsledok je, že tých ľudí tu máme a že jednoducho je pravda, že my to musíme vedieť riešiť, vláda to musí vedieť riešiť. A preto hovoríme, navrhli sme, nie, ešte dôležitá vec, nijako tomu nepomôže mimoriadna schôdza, nijako tomu nepomôže uznesenie, pretože môžeme prijať uznesenie akékoľvek, konať musí nakoniec vláda a vláda by mala určite dokázať ochrániť hranice. V tomto to jednoznačne tak je. To je základná úloha štátu, aby nám tu proste sem nechodili ľudia, o ktorých nič nevieme. Na druhej strane hovorili ste o dĺžke tej hranice a je úplne jasné, že tá hranica, samozrejme je to hranica Schengenu, takže nie je jednoduché ju nejakým spôsobom hermeticky uzavrieť, tak či to proste nie je nereálne. No určite opakujem, 600 kilometrov, aby tam bol non-stop nastúpená polícia, armáda, toto nereálne asi je, ale za pomoci všetkých ostatných zložiek to jednoducho musíme zvládnuť, ak to nezvláda Maďar. To, čo chcem povedať, je, že my nemôžeme sa na to pozerať a povedať, že nevieme nič robiť. Tam je na mieste, aby sme niečo urobili. A čo navrhuje Saska je posilniť hraničnú políciu, cezhraničnú políciu. Samozrejme, vyvolať rokovania, pretože táto situácia sa musí riešiť na úrovni minimálne šengenského priestoru, pretože tu, ako bolo povedané, zlyháva aj Maďarsko. Asi nebude náhoda, že posledná veta, pán Kovačič, asi nebude náhoda, že tí migranti sa dostávajú cez 3-4-metrové ploty pod dronmi a v pohode prejdú celé Maďarsko, ešte sa dostanú k nám. Je to jednoducho, dobre, aby aj pani dostali slovo. Zlyhanie aj inde. Vy hovoríte, mimoriadna schôdza zbytočná, mimoriadna schôdza minimálne nevyrieši, pokus o jej otvorenie bude. Jedna z vecí, ktoré ste spomínali pána Hamrana, policajného prezidenta, ktorú on spomínal, že jedna z motivácií je teda nejaký papier, ktorý vydávame ako potvrdenie k pobytu, čo polícia konštatuje, že nikto iný nemá. A Progresívne Slovensko hovorí, že tento papier zaviedla vláda Roberta Fica. Takže je cieľom zrušiť tento papier, čo by sa teoreticky dalo možno urobiť na mimoriadnej schôdzi? Dalo by sa to urobiť, keby bolo skrátené legislatívne konanie, ktoré vie iniciovať vláda. To znamená, keby pán Odor prišiel so zmenou tohoto zákona, tak to nie je žiaden problém. On žiaľ nekoná. My sme sa podpísali ako traja poslanci smeru pod zvolenie tejto schôdzy, pretože bez tých hlasov by to nešlo. My tam žiadame 5 vecí. Poprvé, aby okamžite vláda Odora začala rokovať s Českom a Rakúskom, aby nedošlo k uzavretiu, čo najrychlejšiemu uzavretiu hraníc opäť medzi nami a Rakúšanmi a Čechmi, pretože v tom prípade tí ľudia v tom Veľkom Krtiši tu zostanú a nepôjdu ďalej. Druhá vec, ktorá je, že žiadame ad 1, aby sa normálne viedol ten registračný proces tých ľudí, pretože žiaľ, a to treba povedať, ten stav je poddimenzovaný medzi policajtami. No a problém je, že naozaj tá nedochádza k reálnym screeningom, či už zdravotným, alebo bezpečnostným. To proste sa nestíha, nedá sa to znamená, na to musí byť vyčlenená aj armáda. Pokiaľ ide o kontrolu tých hraníc, samozrejme, že celú zelenú zónu medzi nami a Maďarmi je nereálne takto hermeticky uzavrieť, ale dnes tí ľudia chodia v podstate po takých piatich trasách. Jedno je, čo chodia v podstate južnou pri Rajke trasou. To zase sa vystopovať dá, ale to, čo je dôležité, my potrebujeme vyslať signál aj tým prevádzačom, aj tým migrantom,
že na Slovensku ten papier nedostanú. A ja som sa aj rozprával s Robertom Kaliňakom. On hovoril, že ten zákon takto neznie, že za Smeru nikdy tieto potvrdenia sa nevydávali, pretože ten zákon hovorí skôr myslí na tých, ktorí napríklad mali byť 90 dní na území Slovenska, prešvihla sa tá lehota a vtedy počas procesu vyhostenia tí ľudia nejaký papier mať musia. Dobre, právny výklad sa líši v tomto smere. Pán Mikloško? Migrácia je dlhodobý problém a treba povedať, že migrácia bude narastať, pretože vidíme, že tí ľudia z Afriky a z arabských krajín utekajú húfne, sú ochotní riskovať život a zomerajú v mori, pretože proste utekajú. To je zúfalstvo. Čiže migráciu doteraz neriešila naša vláda žiadna, nebrala to ako komplex, to sa dá riešiť naozaj len celoeurópsky, pretože to je vlna, ktorá zasiahne celú túto západnú, by som povedal, demokratickú a zároveň vyspelú Európu. Áno, toto konštatujú kresťanskí demokrati a nie len oni a tento problém je tu naozaj 10 rokov a viac ako 10 rokov a nevyriešil. A stále sa odkladá. Proste nejakým spôsobom to treba zobrať komplexne. Pani Cigá, niekoho sa usmieva, pán Sulík, ale si pamätám, že on dlhodobo tvrdí teda, že treba vyriešiť to prostredníctvom nejakých zberných táborov v Severnej Afrike. Hotspot je možno jedna z vecí, ktoré v tom majú fungovať, ale majú tu byť nejaké veľké tábory v Severnej Afrike. Otázka je, kto ich má zriadiť? Otázka je, prečo toto Nemci či Francúzi, ak by to bolo reálne, dávno neurobili. Ja som prekvapená z vašej otázky, pán Kovačič, lebo pokiaľ viem, tak Európska únia sa zaviažala k tomu už dávnejšie, že takéto hotspoty robiť bude. Ale my nehovoríme o hotspotoch, no, hovoríme o tom, že Richard Sulík tvrdí, že je dobrý nápad nejakým spôsobom teda na v severnej časti kontinentu Afriky toto celé vyriešiť, že tam budú tí mimo ľudia územia, fakať. Dobre, ešte raz. Richard Sulík navrhoval od začiatku hotspoty mimo územia Európskej únie. A toto sa potvrdilo, to vtedy bolo teda veľké halo, aké je to nemožné. Samozrejme, že sa potvrdilo, že toto je dobrý scenár. A s ktorým súhlasí aj Európska únia. A to všetko sú okolo tieto tábory? Ešte raz, pán Kovačič. Pán Sulík asi tieto tábory neotvorí. No, hovoríte, že to všetci potvrdili, tak kde ich vytvorili? Nie, opakujem. Oni nie sú. Pán Kovačič, všetci vtedy kritizovali Richarda Sulíka, že to je teda akože absolútne mimo misu nápad. A ja len vravím, že neskôr sa ukázalo, že až tak mimo misu nie je, pretože Európska únia sama tento nápad schválila a teda dohodli sa, že takéto hotspoty vytvárať budú. Vy sa ma pýtate, ale už na veľké zberné tábory. Ja vám odpovedám. Richard Sulík navrhoval hotspoty mimo Európskej únie a áno, dá sa baviť aj o tom, ako to má ďalej vyzerať. A ešte raz, nie sú teraz, ale nič to nemení na tom, že samozrejme, že pokiaľ tí prevádzači vedia, aj tí migranti vedia, že keď sa dostanú na územie Európskej únie a nebudú vrátení, tak jednoducho, že sa o to pokúšajú. Keby sme spravili to, že ich vrátime, ale samozrejme nie do ich podmienok, pretože drvivá väčšina z nich naozaj uteká pred vojnou, má ľudský problém a preto teda do nejakého priestoru, kde sú chránení, kde prebehne azylový proces a kde budú normálne kultivovane prevezení ako ľudia, tak by prestali umierať v tých vodách a rovno by sa obrátili na tieto hotspoty. A ešte pán Sulík, dlhodobo, ja si veľmi pamätám, čo bolo na začiatku a to boli naozaj Kovačič. Veľké tábory, len málo ktorá krajina Afriky nadšene si nechá zriadiť tábor na svojom území. A samozrejme, Európa by to rada zaviedla, keby to niekto v Severnej Afrike chcel. Tak tu potom je mimo celá Európska únia, ktorá povedala, že toto chce zriadiť. No tak akože asi sú všetci blázni. Poďme to posunúť možno ešte k takým širším otázkam zahraničnej politiky. Pán Taraba, nadviažem to na vás, lebo vy ste hovorili, že by mala vláda okamžite kontaktovať Česko, Rakúsko, aby nám nezatvárali hranice. Nebolo by dobre, keby v prvom rade sa kontaktovali Maďari, aby nám tých ľudí sem neposielali? Samozrejme, aj Maďari. Ja neviem potvrdiť informáciu, že oni nám to tu posielajú. Problém je, že keď je raz migrant na území Európskej únie... Posielajú to, nemyslím, že nám fyzicky posielajú, ale jednoducho prechádzajú cez Maďarskú republiku ku nám. Tak a my zase sa nádejame, že budú ďalej pokračovať a dojdú do Nemecka. To je v podstate dnešný deň. No, ale vrátim sa k nám na základe toho papíra. No, ak urobia nejakú trestnú činnosť a niekto ich pošle, áno. Práve preto, ak je problém tento papier, ak Hamran tvrdí, že podľa zákona ho musia vydávať, tak Odorovi nič nebraní, aby behom 24 hodín bol ten zákon zmenený. Na tom sa zhodneme, všetci to podporíme. Ak sa nedá dohodnúť s krajinami mimo Európskej únie, ja nemám problém, nech sa zriadiu tieto hotspoty aj na území Európskej únie, veď sú rôzne oblasti, aj Grécka, na konci dňa aj Maďari a potom len dôležité je, každý sa sťažuje, že finančné zdroje z Bruselu na toto sú nedostatočné. To znamená, že každý to berie tak, že pani Merkelová niekedy pozvala celú Afriku do Európy, tak nech sa páči, choďte do toho Nemecka, cez nás len prejdite. A preto ja si myslím,
že základný bod našej diplomácie by mal byť okamžite navýšiť finančné zdroje pre všetky štáty, vrátane nás, aby už keď tu napríklad tých migrantov máme, a aby neboli v nejakom hangári preteplenom vo Veľkom Krtiši, aby aj oni mali ľudské podmienky, ale aby teraz to nebolo postavené na tom, že keď niekto povie, ja som zo Sýrie a ja som z Afganistanu, lebo vám stačí tieto dve vety povedať, dostanete povolenku, aby ste chodili po celej Európe. To znamená, dobre, je, úplne normálne, pán Hamran tvrdí, že teda napríklad polícia odhalila teda dvoch teroristov, čiže na asi k nejakým kontrolám prichádza. Že im berú prichádza. Otlačky, nie je to až úplne tak, tak hovoríte, pán Taraba, ale áno. Dobre, poďme tú zahraničnú politiku naozaj uzavrieť. Možno krátkými otázkami potom budete na to, pán Mikloško, môcť reagovať. Pán Taraba, my sme si vedeli predstaviť, čo to má znamenať presne tá inšpirácia Viktorom Orbánom v prípade, že by sa Slovenská národná strana teda dostala do vlády. Napríklad, a skúste jasne odpovedať, vojakov na to na našich základniach by ste poslali napríklad domov aj s tou technikou, čo prišli. Zrušili by ste ten dohľad našich susedov nad slovenským nebom, ktorý teda tu máme premeškajúce F-16, ktoré SNS obstarala? Práve preto nerozumiem, prečo boli poslané tie MIGy, keď tu nemáme ešte F-16. Ja si myslím, že to rozhodnutie kúpiť F-16 sa teraz ukazuje ako dobré, pretože ich hodnota dnes na trhu je oveľa vyššia, ako keď sme to kúpili. To znamená, od nich nie sú aktívum. A to národniari vedeli? Čo? Že bude vojna na Ukrajine? Nie, oni kúpili F-16 v momente, kedy dnes za ten balík tých F-16, keby sme to vedeli predať, napríklad len keby sme do toho išli, tak je to o miliardu viac, ako sme si ich nazmluvnili, čo je akože dobrý biznis. Ja len, že tá cena stúpla kvôli požiadavkám na zbranie a to je kvôli vojne na Ukrajine. Dobre, čiže poslali by ste vojakov na to na našich základniach domov? Ja plne akceptujem aj Slovenská národná strana, že my sme súčasť Severoatlantickej aliancie, nikto nechce poslali? Vystupovať. Vojaci NATO, ktorí sú dnes na území Slovenska, ja neviem, v akom sú počte, v akom sú formáte, či tu robia cvičenia, ktoré sú nejak... My tieto informácie žiadne nemáme, že čo vlastne tí vojaci tu robia. Pokiaľ ide o bežnú, normálnu spoluprácu v rámci NATO, my s tým problém nemáme. Treba, môžem vám to rýchlo vygoogliť. Povedzte, môžem si to nájsť. No. Sú to v každom prípade stovky vojakov. Česká rotácia, tu ste určite zaznamenali. Takže pýtam sa, či by ste týchto vojakov poslali preč? Pozrite, pre nás je dôležité, aby velenie nad týmito vojakmi mali Slováci. To znamená, to sú slovenská suverenita na území Slovenska. Aspoň ano, to, nie. Aby bolo... Nedá sa na to takto odpovedať. Prečo? Pretože nemám informácie typu, že koľko tých vojakov tu je, čo ja robia. Ja vám to vygooglím, som myslel, že to budete môžete vedieť, keďže sa týmito témami čulo zaoberáte. Pán Mikloško? Samozrejme nie, no veď sme súčasťou NATO, sme súčasťou Európskej únie. Vidíme, akým spôsobom sa ten svet teraz imperiálne globalizuje. Ako sa to delí na tábory, tak je smiešne si myslieť, že 5 miliónové Slovensko tu môže hrať nejakú svoju samostatnú hru. Pani Ciganíková? Ja súhlasím, určite by sme teda neposielali týchto vojakov domov. Nakoniec my intenzívne podporujeme aj členstvo v NATO, aj členstvo v Európskej únii. A treba povedať, že práve to, že sme členmi NATO, nám dáva veľkú alebo oveľa väčšiu mieru bezpečia, ako keby sme nemali, ako keby sme neboli členmi. Veď tak pozrieme sa napríklad na Ukrajinu. Myslím si, že si vieme viacerí predstaviť, že toto by, že Slovensko by bolo ďalšie sústo, ale práve NATO nám garantuje obranu. Ešte jedna dôležitá vec k tým F-16-kám a diskusii potrebné, nepotrebné. Je pravda, že teraz by sa možno dali predať drahšie, alebo určite by sa dali predať drahšie. Výrazne drahšie, ale treba odrátať výrazné výdavky, ktoré boli na školenie pilotov, na prestavbu letisiek a tak ďalej. Čiže ono sa to nerobí tak, že nakúpim, potom predám. Treba jednoducho s peniazmi hospodariť rozumne. Ja len hovorím, to že to nie bol je dobrý prípad biznis. SNS. Takže aktuálny mandát umožňuje pôsobenie do 700 českých vojakov, 200 holandských, do 100 poľských, 200 slovinských a 600 amerických, 1200 nemeckých. To sú samozrejme vrchné limity. Sú ich rozhodne stovky, takže... No vidíte, ale jasný postoj. Ale my nevieme, koľko ich tu je. Vy hovoríte horné limity. Výbor pre obranu a bezpečnosť rozhodne disponuje touto informáciou. No, ja nemám, ale považujem za háne. Pozrite sa, ja považujem za háne, že zbavili sa slovenskej obrany schopnosti a teraz sme odkazaní na to, aby naše nebo strážili Maďari. To je počkajte, ale jasné. Aj naši vojaci ja na slúžia v iných krajinách. Že Slovenská národná strana stále hovorí o tom, že nejakým spôsobom sem prišli cudzí vojaci, operujú tu cudzí vojaci a je to problém, tak sa preto pýtam, či viete proste povedať, že ako člen NATO odmietnete týchto vojakov?
Môžeme ísť ďalej. Keď nechcete odpovedať. Jedna krátka reakcia, to nie sú cudzí vojaci, to sú vojaci NATO a teda naši vojaci. A takisto naši slovenskí vojaci sú predsa v iných krajinách, kde takýmto spôsobom chránia a pomáhajú. To boli citácie, samozrejme. Poďme na ďalšiu aktuálnu tému, a to sú pohotovosti. Lekári, pediatri sú preťažení, sú prestarnutí, polovica pediatrov je v dôchodkovom veku a žiadajú, aby minimálne na dočasné riešenie sa to vyriešilo tak, že miesto toho, aby boli pohotovosti do 22., tak budú do 20. hodiny. A toto k tomu hovorí hlavná odborníčka na pediatriu Elena Prokopová. Tu nejde o primárnych pediatrov ako osoby, ale tu ide o zachovanie zdravotnej starostlivosti o deti na Slovensku. Pani Ciganíková, vy tú mimoriadnu schôdzu parlamentu, ktorá má tú krízu teda aspoň čiastočne vyriešiť, odmietate. Takže podľa vás pediatri blafujú s tými výpovediami? Určite nie. Ako vôbec neuvažujem nad tým, či blafujú, neblafujú a nespoliehame sa na to, že blafujú. Ono je to tak, že keď dali výpovede z pohotovosti, tak nastupuje úrad samosprávneho kraja, ktorý urobí rozpis. A problém by bol, keby samozrejme úplne vzdali ambulancie a samozrejme, že táto situácia dlhodobo, toto nie je, že teraz zostarli, hej, zo dňa na deň a že teraz majú tento problém, to je dlhodobý neriešený problém. Teraz dávajú výpovede. Teraz dávajú výpovede, ešte raz opakujem, z pohotovosti a to neznamená, že ľudia nebudú mať zabezpečenú zdravotnú starostlivosť, lebo túto situáciu zákon pozná. Zároveň dodávam, lebo to nechcem bagatelizovať, že to môže spôsobiť, keď ich budeme povinne rozpisovať, mimochodom za ešte nižší príjem v takom prípade, tak samozrejme, že to môže spôsobiť, že tí ambulantní lekári dajú úplne zrušia svoje ambulancie a to by bol problém. Ale zákon, ktorý predkladá naša vláda, napriek tomu, že my súhlasíme s viacerými riešeniami, je platný až od 1.1. A je naozaj na mieste počkať na novú vládu, aby toto riešila. Zároveň chcem povedať rovno, lebo to tu budú kolegovia a určite aj v parlamente prebehne boj populistov, kde sa budú... Nebudeme skracovať pohotovosti tam, kde je to rozumné, lebo naozaj máme pohotovosti, kde je rozumné skrátiť, pretože tam pacienti nechodia. Ale budeme ich práve že pridávať, lebo už vidíte nejakých politikov pred voľbami, že budú skracovať pohotovosti ľuďom a zavádzať poplatky. My sa obávame toho populizmu, ktorý tam vidíme. Kto bude pridávať pohotovosti, keď teraz už nemáme otvorené pohotovosti, ktoré máme mať? Garantujem vám, že, a to si môžeme potom podebatovať, a aj vám to môžem kľudne menovať. Pán Taraba? Matovič, Fico, pán Taraba asi nie, ale pán Danko, keď sa budeme ozvať, tak on je presne z tej sorty. Pán Matovič, pán Fico... Prepačte, že to nie je v parlamente. Nie, len vravím, že keby mohol, tak by presne táto sorta populistov, pán Kolár... A keď tá vláda vznikne, povedzme, na Vianoce, tak potom sa to bude riešiť na Vianoce? Ešte raz. Aj tak, tento návrh je platný od 1.1. A my nehovoríme, že sa to má riešiť na Vianoce. My hovoríme, riešme teraz, čo riešiť vieme. To je odmeňovanie tých lekárov, to je rozdelenie a riešenie tých hodín jednotlivých v rôznych vúckach, pretože napríklad, kým v Bratislavskom kraji naozaj príde od 8. do 10. na niektoré pohotovosti jeden, dvaja ľudia, lebo sú zvyknutí využívať vlastne iný spôsob, tak napríklad v Bardejove máme veľký problém s tým, že APS-ku využíva veľa ľudí a títo sa prevedú na urgent. Z tohto dôvodu má logiku z pohľadu vlády zvyšovať poplatky na urgentoch z 10 na 25 eur. My súhlasíme aj so zvýšením... Takže na tomto je síce zhoda s pediatrami, ale vy hovoríte, že zlá zhoda. Preto ja len chcem dokončiť posledné. My aj súhlasíme s tým, že riešiť zneužívanie urgentom treba aj s vyššími poplatkami, to chcem jasne povedať, ale prosím vás pekne, nie ako číslo 1, lebo tie mamičky nezmiznú. My sme navrhovali, aby začínala triáž, aby sa robila telefonická linka, aby bola decentralizácia cez samosprávne kraje, ako som vám hovorila, a tam sa jednotlivé hodiny riešili, aby bolo riešené odmeňovanie tých lekárov a toto všetko do nového roka. Na nový rok už môže zasadnúť vláda a môže prípadne aj legislatívne veci riešiť. Pán Mikloško. Ten problém je veľmi podobný s migráciou. Proste rieši sa vtedy, keď už to buchne, keď je obrovský problém. Ja poznám a mám priateľov v týchto pohotovostiach, no sú absolútne preťažení a dlhé roky sú preťažení, pretože tam chodia ľudia, ktorí proste si riešia to, že nemusia ísť do ambulancie a že tam ich rovno príjmu bez čakania. Čiže toto bolo treba riešiť dávno. Teraz je to v takejto situácii a stáva sa to znovu súčasťou predvolebného boja. Treba povedať, že proste celá aj táto vláda, ktorá bola tieto 3,5 roka, aj pred tým vlády, neriešil ten základný problém, ktorým je, ako vyriešiť to, že tie ambulancie, pohotovostné ambulancie sú absolútne preťažené. Ako? Počúvame. Jedine sa to dá poplatkom. Poplatkom pre tých, ktorí prídu a nepatria tam jednoducho. Samozrejme aj tie telefonáty môžu byť, ale
Vieme si dobre predstaviť, ako ináč donútite ľudí, aby si zvážili, či moje dieťa je tak chore, že musím ísť na túto pohotovosť, alebo že či predsa pôjdem na druhý deň detskému. Čiže skúsme to aj konkretizovať, keď hovoríte, že poplatkom, takže aký je rozumný poplatok, aby nám to nezabránilo, aby ľudia, ktorí na to nemajú, nedostali zdravotnú starostlivosť, zároveň neviem, to odradilo na to ľudí, ktorí to zjednodušujú. Tak to musí byť vec už naozaj odborníkov, aby sa k tomu vyjadrilo. Pán Traba. Pozrite sa, vláda vyslala veľmi zlý signál, keď sa nechala dovydierať lekármi, zvyšila im razantným spôsobom platy a k tomu nenavýšila alebo nedala žiadne kritériá, koľko ten lekár má mať aký výkon. Máme dneska veľmi dobre platených lekárov, ktorí nič v nemocniciach nerobia a rovnako sú platení tí, ktorí robia veľmi veľa. Situácia dnes je taká, každý, keď sa zvyšovali tie platy lekárom, už vtedy avizoval, že nám vybuchne ambulantný sektor, že nám vybuchnú pohotovosti. Ľudia na tie pohotovosti chodia, lebo sa nevedia dostať do medziriadnych lekárov dnes. No a dnes po voľbách, teraz už nevyriešime do volieb nič, to je úplne jedno, že čo tá Modorová vláda dá. Po voľbách sú v podstate pred slovenským zdravotníctvom tri veci. V Českej republike za poistencov štát platia koľko? 75 eur, na Slovensku zatiaľ 35. 55 po našej zmene. Tak, teraz bude to 55. To znamená, že slovenské zdravotníctvo, či chceme alebo nie, oproti českému, je výrazne poddimenzované finančne. Druhá vec, ktorá tu je, Slovensko si musí povedať, že v poriadku, ak nevie štát zabezpečiť nejaký počet lekárov, lebo tu sa rozpráva, že slovenské lekári len chodia do zahraničia. V nemocnice Bory 40% lekárov došlo zo zahraničia na Slovensko, čo je rarita, o ktorej sa nerozpráva. No a práve preto si treba povedať, dobré, štát musí zadefinovať, koľko stoja konečne na Slovensku výkony zdravotné, čo v Čechách je bežná vec, DRG tam funguje. Toto to sú znamená veci koncepčné, ktoré majú všetci v programe v rôznych variáciách. Samozrejme, financovanie zdravotníctva je obrovská téma a bude to vyžadovať stovky miliónov. Takže poďme si povedať, ako akútne vyriešiť túto situáciu. Máme prestarnutých pediatrov, niekto tam musí slúžiť. Vy hovoríte, že príliš sa zvýšili platy, tak čo, znížiť platy v nemocniciach, alebo čo je vašim cieľom? No my sme zvýšili platy v nemocniciach a vtedy rozprával celý ambulantný sektor, že tie peniaze vlastne budú chýbať aj v ambulanciách. To znamená, že oni nenavýšili platy pre ambulanciu, zvýšili iba pre nemocničnú časť. To znamená, že nevyhneme sa tomu, aby nejaký čas opäť sme si kúpili cez to, že budú musieť pustiť do ambulantného sektoru niekoľko stoviek miliónov eur. A v rámci toho bude treba urobiť tie zmeny, o ktorých hovorím. Igor Matovič tu 5 rokov otravuje verejnosť tým, že nejaká dôvera si vyberá zisky. 5 rokov je dôvera v strate. To není pravda, že by si niekto zisky vyberal. A výsledok je ale ten, že budeme musieť pustiť súkromných investorov aj do ambulantnej siete, aby mala dnes v podstate penta výrazných konkurentov na tomto trhu, pretože ak štát toto nevie zabezpečiť, potom musí povedať, že v poriadku, ideme to otvoriť niekomu inému. Už to uzavrime, pani Ciganíková. Ja len chcem pripomenúť, že o čom sa tu bavíme, lebo tieto riešenia síce sú riešenia na niečo, ale nie na situáciu, ktorú tu my máme. A teda my sa tu bavíme o tom, že tí prestarnutí pediatri, ktorí musia cez deň slúžiť, prichádzajú večer do ambulantnej pohotovosti, ambulantnej, nie nemocničnej. A tam sedia od 8 do 10 a žiadajú skrátenie nie preto, že by sa im nechcelo pracovať, ale preto, lebo im tam nechodia pacienti v drvivej väčšine, pretože tú ambulantnú pohotovosť nevyužívajú. Čiže to, čo hovorí pán Mikloško, to je riešenie v prípade preťažených pohotovostí, to sa týka urgentných alebo nemocničných pohotovostí, ústavnej zdravotnej starostlivosti a áno, tam ale opatrne, určite sa to nehodí na mamičku, ktorej dieťa má 40 teplotu a nemá sa kam dovolať, nemá kam ísť a teraz jej dáme pokutu 25 eur, lebo si dovolila ísť na urgent nemocničný. Toto by sa stalo a preto my hovoríme, áno, je to riešenie, ale krok 1, to už som vymenovala tie 3 a máme ich dokopy 7 tých riešení, pred tomu musí naozaj prechádzať jedno. Dobre. A tieto riešenia. A druhá vec je, čo sa týka nemocničných lekárov, ja úplne súhlasím s pánom Tarabom, aj sme to niekoľkokrát kritizovali, tu boli dané peniaze bez toho, aby boli záväzky, ale opäť vravím, toto sa týka ambulantných pohotovostí a nie je pravda, že neboli dané peniaze ambulanciám, boli, aj keď nie dostatočne, ale na základe toho, že boli zvýšené platy, koeficient bol daný ambulanciám do rozpočtu, len to nestačí. Poďme na jednu z tém, na ktorých sa KDH vyhraňuje v kampani a sú to kultúrno-etické otázky. Milan Majerský už vlastne pred letom na tému zostavovania vlády povedal, že ak bude Progresívne Slovensko žiadať registrované partnerstva, tak citujem z hasla Fajka. A túto nedeľu povedal v odpovediach na jednu z diváckych otázok od diváka Jana aj toto. Či je pre Slovensko väčšia hrozba korupcia alebo LGBTI? Obidve sú nešťastím ktorejkoľvek krajiny. Nie len Slovenska, aj korupcia, aj LGBTI. Ján sa pýta, či väčšia.
Obe rovnako? Tak sú to pliagy, ktoré jednoducho ničia krajinu, ktorúkoľvek. Pán Mikloško, čo vy na tieto vyjadrenia vášho predsedu? Samozrejme, to bol zlý výrok, veď on to uznal, ospravedlnil sa. Dodávam k tomuto, že celá táto, všimnime si, že tam sú strany, ktoré sú blízko zvoliteľnosti alebo vypadnutia. Tá kampaň je emocionálne proste vyhrotená. A viem si predstaviť, že niekto jednoducho urobí tento prešlap, že povie nejaký zlý výrok. On sa za neho ospravedlnil. Na druhej strane som prekvapený, že to všetko sa teraz hádže akoby na KDH. KDH je 33 rokov v politike a KDH nezlyhalo v demokratickom zápase. Naopak bolo prvej línii. KDH bolo vo vládach ako z SDL, z ANO, Pavla Ruska, z Osobko a podobne. Dokázalo sa dohodnúť, dokázalo spolupracovať a dokázalo pritom si podržať svoju identitu. Čiže KDH je pripravené znovu, by som povedal, ísť do vlády. To môžeme pokojne rozobrať, ale vy hovoríte, že sa to hádže len na KDH, tak na pána Tarabu sa asi nedá hádzať výrok pána Majerského. Ja hovorím, že výrok pána Majerského v tejto chvíli sa zovšeobecňuje na KDH. Že teda celé KDH má takýto názor alebo podobne. Aha. A tu by som teda priznal jednému predsedovi, že môže mať prešľap, urobil chybu, o tom nemôžno diskutovať, ale pán Majerský ukázal aj v minulosti, že je naprosto jasný demokrat. Veď to, čo on organizoval, či už ako primátor alebo ako župan v Levoči, tie pietné akty za Židov, ktorých odtiaľ vyviezli, tak to boli akty, ktoré boli z boku boli proste jednoducho atakované. A on to vydržal. Čiže v tomto smere nemožno na základe jedného výroku hodnotiť alebo dvoch výrokov, ktoré môžu byť povedané v tom napätí, nemožno hodnotiť jedného človeka, že on je takýto. A nehovoriť o tom, že už potom nemožno hodnotiť celú stranu, lebo pozrieme sa na históriu tejto strany. Samozrejme, ja s tým nemám problém, pretože moje celoživotné zameranie je proste úcta ku každému jednému človeku. Pani Cigeníková, faktom je, že pán Majerský sa za ten výrok ospravedlnil? Ospravedlnil sa spôsobom, že vlastne ja som nemyslel ľudí, ale ideológiu. Ja by som raz chcela pochopiť, čo je to tá LGBT ideológia, lebo gejom, lesbou sa narodíte. To je biologický fakt, ako môže byť biologický fakt ideológiou a ešte to potom prirovnávať k nejakej pliage. A možno je to možno to prípada teraz KDH nefér. Mne to ale nefér neprípada v kontexte toho, že zároveň to isté KDH hovorí o tom, že nie, že čiara je pre nich väčšie zadlženie Slovákov, alebo to, že sa im nebude pomáhať, alebo že sa nebude riešiť školstvo zdravotné. Nie. Pre nich je červenou čiarou, pokiaľ dvaja ľudia rovnakého pohlavia by mohli byť v registrovanom partnerstve. Potom všetko, čo sa tu stalo. Zároveň je to strana, ktorá hovorí, interrupčnú tabletku tu nesmieme mať, lebo to je akože nebezpečné. Tak hovoria vlastne, že posielajú ženy pod nôž, aj keď tu máme modernejší a bezpečnejší spôsob. Toto, tu som mala tiež výmenu názorov s pánom Majerským a tam nie sú vedecké fakty. Čiže oni sú demokrati, kým ide o jednoducho väčšinového muža, vtedy áno, vtedy sú demokrati. Ale ako náhle ide o menšinu, tak vlastne pán Majerský sa len pomýlil a povedal to, ako vnímajú ľudí. A nehovorím, že takto isto to vníma pán Mikloška, ja ho považujem za slušného človeka, ale jednoducho stalo sa a tie ďalšie vyjadrenia a tie veci, ktoré hovorí KDH, to jednoducho nesvedčí o tom, že si naozaj vážia každého. Pán Mikloško, videl som, že chcete reagovať. Pán Taraba, máte komentár k tomuto výroku pána Majerského? Čo si o ňom myslíte? Pre mňa KDH v tomto veľmi nečitateľné, pretože však samotný pán Mikloško je aktívny politik, ktorý veľmi sa zasadil napríklad o to, aby Progresívne Slovensko pán Válo vyhral primátora, aby progresívny liberál pán Droba vyhral v Úcku, veď ste im robili aktívne kampaň, natáčali ste s nimi videá. Potom sem prídete, rozprávate o pliage, ale na druhej teda váš predseda, ale na druhej strane máte problém sa vyhraniť voči Progresívnemu Slovensku a jasne povedať, že so stranou, ktorá chce meniť rodné čísla, ktorá chce na Slovensku robiť túto kultúrnu revolúciu. Mimochodom, pani kolegyňa, ideológia je tvrdiť, že niekto sa nejak narodí. Ja neviem, ako ste to skúmali na jednodňovom dieťati. Lesba, gej, viete tie písmenka. No, že ako vy na jednodňovom alebo hodinovom dieťati viete určiť, že sa narodil ako lesba, to by ma veľmi tento výskum zaujímal. Pán Tereba, toto ja nehovorím, prečo to vešate na mňa? To ste teraz povedali, že sa tak ľudia rodia. Ja vám tvrdím, že ja toto je ideológia, že sa lesbou, tak nerodia. Alebo gejom sa ľudia No a ja vám hovorím, že toto je ideológia. Áno, že toto je ideológia.
ideológia, ale že tak sa človek ideológia nerodí. Ideológia je váš Danko, prosím vás. No a no, tak vaša Kolíková Sulík, nechajme tak. No a teraz, no a to, čo chce... Nechajme pána Tarabu dohovoriť, aby pán Mikloško mohol reagovať. Tak tá vás stála politickú kariéru. Hej. Hej. No a... Ste na to hrdý fakt? Ja nie, ale bavíme tak... Bavíme sa tu aj o týchto veci. Však, vy ste hrdý na to. Však vy ste vidíte do bulváru. Prečo je to vás? Ale ešte raz, vaša reakcia na to, že vaša kolegyňa, ktorá vám tu teraz dopadla, takže vám tu robí asistentku, niekoho fyzicky napadne, tak vaša reakcia, že vy ste na to hrdý? Pani Ciganíko, čo toto riešite? Vy ste napýtať tam niekoho otočili. Na čo to riešite? Ja som bola na rozdiel od pani Dobre, pani, riešte toto bulvár. Pani Ciganíková, aj pán Taraba, naozaj stačí. Útočíte na ľudí a vám to príde normálne. A takisto mali si nabijú mikrofónmi pani Ciganíkovej a pánovi Tarabovi, aby pán Mikloško mohol zareagovať. Znovu chcem povedať, že kresťansko-demokratické hnutie sa hlási k svojim kresťanským princípom a v tomto smere od začiatku jeho vzniku proste má tieto princípy. Ale dokázalo vládnuť, dokázalo túto krajinu posunúť veľmi zásadným spôsobom a vždycky sa dohodlo. Vždy vedelo sa dohodlo. To mi celkom nahrávate, pán Mikloško. Poďme pokračovať v tejto téme. To nie je zlom, ale tú tabletku napríklad, že tam ju brzdí. Viete, tak o tom nech hovoria odborníci. No ale oni 20 rokov hovoria, že to treba. Nie, nebudeme v tejto trojici riešiť interrupčnú tabletku určite 10 minút, lebo to je naozaj oveľa viac vaša odborná téma. Takže poďme sa ale pozrieť na to, čo otvoril pán Mikloško. Vy hovoríte o tom, že vlastne KDH je pripravené vlastne spolupracovať. A keď už teda hovoríme o tých červených čiarach, tak Milan Majerský tu v nedeľu vylúčil aj to, že budúca koalícia mohla mať na kultúrno-etické otázky zelenú kartu alebo tzv. Voľné hlasovanie. Pozrime sa na to. Prosím vás, čo to sú za zelené karty? Veď tak by dopadla táto vláda, ktorá by sa vyskladala ako tá, čo bola doteraz. Zelená karta je cesta do nešťastia, cesta do pekla. Že zrazu príde nejaký poslanecký návrh a poslanci si budú hlasovať len tak. Pán Mikloško, tak aby sme sa okolo toho netočili, mne to príde toto pomerne jasné. Čiže to v podstate do veľkej miery vylučuje nejakú dohodu z PS alebo SAS, alebo asi ich nedonútite, aby nesmeli zaregistrované partnerstvá ani len hlasovať. Takže to vyzerá, že s pánom Tarabom by ste si vlastne rýchlejšie našli cestu na vládnutie, či? V demokracii sa vládne tak, tým vás nechcem poučovať, že sa strany, ktoré sa rozhodnú, že budú mať 76 najmenej poslancov, sa dohodnú na vládnom programe. A na tom vládnom programe, z toho vládneho programu tie strany nemôžu ustúpiť. Je naprosto vylúčené, aby niečo bolo dohodnuté a potom niekto vyťahoval, že túto otázku necháme na zelenú kartu. Tak sa vládu nedá, tam začínajú obchody s opozíciou, tam začínajú vzájomné, teda by som povedal, podložnosti voči opozícii. Na čom sa dohodne, to platí a to musí platiť 4 roky. Kto to poruší, tak tým pádom vláda končí. No a skúste nám možno vysvetliť, keďže hovoríte, že KDH a máte dlhodobú skúsenosť, že KDH vie nejakým spôsobom sa dohodnúť, tak ako sa môže dohodnúť na týchto témach? Keďže pán Majerský hovorí, že napríklad zelená karta je cesta do pekla. No to nebude záležitosť len KDH, to bude záležitosť aj tej druhej strany, s ktorou budem jednať, že na čom bude trvať a na čom bude proste z čoho je ochotná ustúpiť. To sa ukáže naozaj pri tých rokovaniach. Keď môžem slušne len jedno vetou, že toto úplne platí, ale nie v prípade, keď pán Majerský za KDH za vás všetkých vyhlási, že on nepôjde so stranou, ktorá bude presadzovať nejaké zlepšenie života párov rovnakého pohlavia. A teraz my hovoríme však takúto agentu máme aj my, aj PSK, lebo jednoducho to považujeme za správne a vy už ste si dali tú červenú čiaru, viete? Prosím vás, minister Karas dal návrh zákona, ktorý túto otázku rieši. Pani ministerka Dubovcová to vrátila späť. Toto je, ku čomu sa KDH hlási, toto môže byť východiskom rokovania. No, lebo to nerieši LGBT komunitu. Ale... Prosím vás, nechcete byť odborníčka na LGBT komunitu, o tom treba hovoriť. Ja nie som práve preto hovorím, že o tom treba hovoriť potom veľmi pokojne po voľbách. Dobre, tak mám voľbami... návrh, úplne súhlasím. A mám návrh, aby teda pred voľbami ste nedávali podmienky, že KDH nepôjde do koalície nie s nedemokratickými stranami a tak ďalej, ale s tými, ktorí chcú ľuďom zlepšiť život, napríklad formou registrovaných partnerstiev. Mňa to veľmi ma to prekvapilo, lebo sme vás považovali za umiernenejších jak v minulosti. Potom príde pliaga, medzi tým interrupčná tabletka, tak sa nečudujte, že ľudia sa obávajú, že nebude môcť vzniknúť demokratická koalícia vďaka KDH. Vy stále opakujete tieto 2-3 slova. Lebo ja som si to dosť zažívala v tom parlamente. Nechajte ma hovoriť. Pán, nech sa páči. Predstavte si, že by sme stále mali hovoriť o tom, že Richard Sulík, to, čo hovoria, by som povedal bežne, že rozbil Radičovej vládu. Odpovedáte mi útokom, pán Mikloško? Nie, len hovorím, že... Ja vám fakticky hovorím, prosím vás, čo povedal váš predseda. Mi do reči, buďte taká dobrá. Ale skúste zostať pri téme. Som pri téme, že vy stále opakujete niečo, čo povedal pán Majerský a predstavte si, že ja by som stále opakoval, čo povedal pán Sulík.
My sa pozeráme do budúcnosti, minútu po voľbách si sadneme a budeme riešiť veci. A v tej budúcnosti sú aj lesby a gejovia napríklad? Ale prosím vás, ale o tom sú? Budeme hovoriť po voľbách. Ale myslím si, že... Ale čo vás pretože do toho? Pretože nás to fakt zaujíma. Ale o tom budeme hovoriť po voľbách. Okay. Jasné. Myslím si, že je dobre teda dať slovo aj pánovi Tarabovi. Pán Taraba, keď toto počúvame, čo hovorí konkrétne predseda Majerský, tak to vyzerá, že SNS z KDH by sa vedelo pomerne rýchlo dohodnúť. Či? Ja práve nerozumiem, prečo pán Mikloško má problém voličom na Orave, na Spiši, na Kysuciach jasne povedať, že tu s pani Ciganíkovou a s pánom Šimečkom nepôjdete. Čo vy máte s nimi spoločné ako KDH, mi povedzte. Ale ja rozumiem, že vy... My sa budeme dohadovať. A toto je presne, na čo by som chcel poukázať. Pán Mikloško... Pán Mikloško nechce voličom povedať, s kým pôjde. Vy chcete ísť rokovať s najväčšími progresívnymi liberálmi. Ja chápem, že vy k ním máte blízko. Vy ste už robili válový a drobový kampaň. To ja chápem. Pán Taraba, mne je trápne sa tu s vami dohadovať, lebo zatiaľ v politike ste vy nič neurobili. No ja som tam 30 rokov. Hlasovali proti vzniku Slovenskej republiky. Radšej by som nič v slovenskej politike neurobil, ako nehlasovať za vznik štátu, ale musím povedať. Nehovorme prosím cez seba, lebo keď hovoria traja, tak nie je počuť vôbec nikoho. Tak by som na to rád reagoval. Dobre. No, pani Ciganíková, dajme slovo pánovi Mikloškovi, keďže smerujú tie slova najmä na ňa. 1. januára 1993 mi toto pripomínajú politici, že som hlasoval proti. Jasné, celý politici HZDA, SNS a posledne teda pán Kotleba, s ktorým sa vykandovali. Všetci sú dneska v minulosti, ja som stále tu. Ak chcete zostať chvíľu politike, túto tému nevyťahujte. Dobre, poďme ešte k SNS, lebo teda rôzne výroky tu povedal aj Andrej Danko, keď tu bol. A toto je jeden k skladaniu vlády. Ak by to bolo potrebné pre pritiahnutie hlasu na vstup do koalície, mal by sme obetovať aj funkciu premiéra a dať ju Petrovi Pellegrinimu? To už sa stalo. Už sa na tom dohodli? Ja si myslím, že áno. Pán Taraba, toto popreli aj hlas, aj smer. Prečo to pán Danko povedal? Ja som to chápal tak, že Andrej Danko chce jasne počuť od Roberta Fica, že ak vyhrá smer, že bude ašpirovať na to, aby bol predseda vlády. To sa stalo. Čiže on si to vymyslel a zohral nejakú hru na tlak na Roberta Fica? Pozrite, táto informácia niekoľko už mesiacov v éteri tak kolovala, že proste je základný záujem logicky smeru, aby s hlasom vládol, pretože to je základ toho, aby na Slovensku mohlo dojsť k zmene. Povedal Robert Fico, ak bude stačiť smer hlas, budú vládnuť iba oni dvaja. Keď bude, nie sme naivní, keď bude na to potrebná SNS, ak by sme sa dostali do parlamentu, samozrejme, že my do takej vlády pôjdeme. Ale my sa nebudeme hrnúť do žiadnej vlády, ktorá by napríklad nerobila už konečne zásadné zmeny na Slovensku. Takže... Smeru a hlasu sme sa samozrejme na to pýtali. Teraz sa pýtame logické, zástupcu Slovenskej národnej strany, keďže pán Danko tu už nebude v najbližších dňoch. Takže vymyslel si to s cieľom tlačiť na Roberta Fica? Ja si myslím, že on mal tieto určite si to nevymyslel, v zmysle, že by to nemalo žiaden podklad podľa mojich informácií. Lebo on to odmieta. Pozrite sa, to, že to zaznelo na verejnosti, tak je logické, že museli na to reagovať hlas aj smer a reagovali presne tak, ako v Slovenskej národnej strane vyhovuje. To znamená, že keď smer vyhrá voľby, Robert Fico bude premiér. To, že to tu Andrej Danko povedal, nepovedal to, pretože by si to bol vymyslel. Počul to, zachytil to, jednoducho mu to bolo posunuté. Či to bolo povedané v zámere, aby to vytiahol, alebo nie, jednoducho stalo sa to. My sme radi, že to bolo odkomunikované a že tak strana hlas... Pán Taraba, ako aby sme smeru tomu definitívne rozumeli a skúsme to nenaťahovať. No? Keď Andrej Danko hovorí, že takto to malo byť a Robert Fico hovorí, že to nie je pravda, tak jeden si musí vymýšľať. Čiže Robert Fico si vymýšľa? Bolo to v skutočnosti dohodnuté, ale nemôžu to priznať pred voľbami? Pozrite, ja nerokujem ani s Robertom Ficom, ani s Petrom Pellegrinim. Predseda SNS je Andrej Danko. To znamená, že keď on túto informáciu vytiahol, tak ja mám dôvod predpokladať, že bola pravdivá. To, že to logicky každý poprel, je tiež súčasť politiky. A to, že povedali každý, že kto vyhrá, ten bude stávať premiéra, to je úplne pre Slovenskú národnú stranu v poriadku a tak chceme, aby to bolo. A Zuzana Čaputová medzi tým potvrdila, že víťaza volia poveriť zostavením vlády, takže všetko je, ako má byť. Máte k tomu čo dodať? Nie. Ja by som rada dodala aj možno, že k tomu predtým, a to sa s týmto spája. Dôležité je, ako to dopadne. Dôležité je, aby to bola prozápadná demokratická vláda. A keď sa aj pán Taraba pýtal, že čo s nami má KDH spoločne, napriek tomu, že nesúhlasím s tými vecami, ktoré som hovorila, zásadne nesúhlasím, napriek tomu chcem povedať, že práve
Preto ten apel na spoluprácu, lebo práve to prodemokratické smerovanie, prozápadné smerovanie máme spoločné. A ešte, čo sa chcem KDH zastať, aj tie také nejaké rozumné riešenia, čo sa týka napríklad zdravotníctva. Nesúhlasíme so všetkým, ale majú jeden z najpodrobnejších programov. Taký Danko nemá ani len program zverejnený, len hlúpe. No vidíte, 15. Ja, KDH má vyše 130, pokiaľ viem. Vy ste mali 1400, odišli no, ste z vlády. No veď v poriadku, ale vám vravím, vy nemáte ľudí, vy nemáte odbornosť, vy nemáte ľudí... program. Vy sa tu prezentujete Dankom, Romanom Gröling, Tabak a Gröling, iným nakladáte Gröling, za niečo. Gröling, ešte raz, kaderník s jednou knižkou minister školstva. Nie, to je strana. Nie, pán Gröling, nebol kaderník. Pán Taraba, nevadí vám, obuvník, že klamete? Prepačte. Nie, nebol ani obuvník. On spolupracoval so školami, ktoré, wow. Áno, ktoré vychovávali kaderníkov a dával im prácu brožurku. A bolo to... Dobre, tak sme sa dostali už ku kaderníctvu, dostali sme sa aj pani Romane Tabak. Ja som študoval Nemecku na univerzite, ja mám viac pozapadný, jak vy. Ja by som na revanš chcel pochváliť Sasku, ktorá upustila od všetkých problematických tém, venuje sa ekonomike, podľa mňa kvôli tomu sa aj dostane do parlamentu a to budú problémy. Ste ešte nečítal osobné slobody, že? Tomu tá bude treba venovať, tu problémy zdravotníctva, tu sú problémy ekonomiky, starých ľudí, dôchodkov. To bude základný problém. Posledná otázka na pána Tarabu. Pán Taraba, opäť Smer a Hlas hovoria, že jasné nie tomu, že by chceli rušiť priamu voľbu prezidenta. Vy na druhej strane hovoríte, že vy s tým nemáte žiadny problém. Takže aby sme si to ujasnili, keď to príde do parlamentu po voľbách, tak Slovenská národná strana bude za zrušiť priamu voľbu prezidenta? Pozrite, my považujeme obe voľby za demokratické. Koniec koncov mali sme tu obdobie, kedy bola priama voľba prezidenta ustanovená, predtým tu bola voľba v parlamente. Michal Kováč, ktorý mal blízko opozícii, bol zvolený v parlamente. Nie je toto v našom programe, že by sme túto vec, iniciovali a pokiaľ na tom nebude ústavná dohoda, tak my túto vec ani otvárať nebudeme. Dobre, a keď to príde do parlamentu, tak Tomáš Taraba bude za? Keď to príde do parlamentu a nemá to šancu uspieť, tak nebudem za. Ďakujem vám, že ste prišli. Ďakujeme. Ešte ste chceli niečo dodať? Nie. Dobre. Ďakujeme za pozvanie a pekný deň. Dnešného Na telo plus je to všetko. Pri ďalšom sa vidíme opäť v útorok o 14:00 na životu na TV novinách alebo si nás nájdete v archíve a na podcastoch. Príjemné popoludne ešte.